Ako veľmi vám poškodil Igor Matovič v tých posledných týždňoch? To neviem posúdiť, ja som si ho prestal všímať. Je to človek, ktorý nepatrí do politiky, ktorý robil extrémne intenzívnu kampaň, v podstate hnusnú, aby sa tam kopal s bývalým ministrom vnútra v aute a chodil, akože bývalý premiér, aby chodil a hulákal s nejakým teréňakom po uliciach. To je taká strašná hanba. A ešte väčšia hanba je, že na toto namotá neviem koľko percent ľudí, tak potom sa nečudujme, že toto je taká džahmaria, ako je, keď taký pako ako Matovič tu dokáže zmotať 9% ľudí. Ja tomu fakt nerozumiem. V poriadku, stalo sa, musíme to akceptovať, ale je to jednoducho. Tak potom sa nečudujme, že putujeme na chvost Európy. Hej? Lebo okrem rozdávania peňazí tento človek nepriniesol do politiky, že nič. Rozdávanie peňazí pod všetkými možnými názvami, raz lotéria, inokedy odmena, potom bonus, potom neviem čo, prémia, rozdávanie peňazí. Jediné, čo sa zmohli rozdávať peniaze, na toto namotal, dobre, nevieme koľko percent ľudí, 8, 9, 10, áno. My sa potom nečudujme, že putujeme presne s ľuďmi, ako Igor Matovič, putujeme na chvost Európy. Ešte do toho nejaká bitka 1, 2, 3, do toho veľký rámus a vybavené. Tak okej.